Keby som bola lenivá zlatokopka, tak už dávno som si mohla nájsť niekoho bohatého. A boli také ponuky, že nehovorím, že nie. Musím mať to mužovi taký rešpekt prirodzený z neho. Keby napríklad, že ja som teraz zarábala viac a ja by som to všetko ťahala, tak ja by som tam ten rešpekt nemala. Každý má rád peniaze, každý by bol rád, keby sa mal lepšie. Písali ti nejaký takýto, že známejší muži, že ťa volali nejakí futbalisti alebo hokejisti? Či ťa niekto takto, že po tej rúži? Vieš čo, mňa už pred rúžou viac prípadov je, že žena tých ako tých singlov, bohužiaľ. Kauza s Filipom Sulíkom. Ja som 17 máme predstavila 31-ročného. Robil také nejaké nelegálne veci a dopadlo to. Taký sú najlepší, že máš Radko, Krištof, Tomáš, Mary fuck kill. Ahojte a vítajte pri ďalšej časti môjho By the Way podcastu Rúža Edition a dneska som tu s Anet, ktorá prijala moje pozvanie. Skoro som sa zasekla, som sa tu zamotala. Ďakujem, že si teda prišla. Ja ďakujem za pozvanie. Ty si vlastne celým menom Anet Zlotová. Áno. Však, dobre. Som išla urobiť taký tvoj životopis, že Anet Zlotová, 24 rokov? 26 budem mať. 26? Bože, ja by som ti povedala kľudne, že takže 22, keby neviem inak. Fakt, ďakujem. A to som taká malá, takže... Aha, si taká drobnúčka, však my sme sa totiž to stretli dole a však niečo sme si písali, ešte som ťa nevidela naživo a úplne taká malinká, ešte si bola na tých opätkoch, ale tak... Hej, ale väčšinou si ľudia myslia, že som vyššia. Keď ma nevidia naživo, neviem prečo. Lebo si taká útle, vieš, pôsobíš tak strašne, tak modelkovsky, tak chudúčko, že dlhé ruky, dlhé nohy, takže môže to byť tým. Ale inak, Zlotová, nič, ty si iba meno vec, hej, pýtajú sa ťa na to, že? Nie. A vy ste rodina s naším ex-poslancom Jánom Zlotovou. Áno, vysvetlím. A on je vlastne môjho otca, bratraň z druhého kolena. Nie. Takže sme pokrvná rodina, ale vzdialená. No. A to ja si ešte robím srandu, že toto by ma zaujímalo, že toto sa ťa spýtam, pretože však ja som zo Žiliny a tam on bol kedysi... No, ja to mám celú rodinu, no, z otcovej strany v Žiline. Fakt? No. Takže chodíš k nám do Žiliny často? Vieš čo, moc nie, lebo nemáme až také blízke vzťahy a otec už žije tu, takže moc nie, ale akože raz za čas tam zavítam. Wow, ale teda s ním akože asi nie ste v nejakom blízkom vzťahu, akože neviem, čo s ním teraz je, hej, my už sme tá generácia, čo sme ho nejako asi nezaregistrovali moc, ale viem, že tu porobil rôzne veci. Ja sa tak smejem na tých vtipných jeho výrokoch, tak to... Áno, to je klasika slovenského internetu, také tie, vieš, myšlienky politikov. No, často presne. Ukazovali tieto veci. No, ale teda, hneď na teba otázka. Čo hovoríš na tú rúžu, jak to dopadlo? Podľa tvojich predstav, či ako si to predstavovala? Tak ja som samozrejme verila v to, že si tam viem nájsť aj ja tú lásku, ale... Nebolo to také, že som tam išla vyslovene iba za tým, hlavne som išla za zážitkom, nejakou novou skúsenosťou a prípadne nejakými novými kontaktmi, kamarátstvami a tak a to by bol taký pekný bonus, ktorý teda žiaľ nevyšiel, ale čo sa týka mňa, tak ja som spokojná s tým, ako som sa tam odprezentovala, aj vlastne s tým, ako to dopadlo, keďže som sa riadila tým, ako to cítim, čiže... No ja keď som ťa videla, keď ťa dali vonku, teba dali vlastne vonku ako prvé 3 baby, že? Áno. Tak ja som ťa posielala mojim kamoškám, ešte strašne si sa mi ty páčila, úplne na začiatku to na rovinu poviem, potom keď som videla už aj Stanka a ešte sa mi páčila tá slečna, čo vypadla úplne v prvej a úplne... Sára, ona bola, že ty a Sára vás dali vonku a ja hovorím, že ty že wow, že úplne, že pekné baby, že to tam musíte mať nejaký meč, ale teda strašne ma tak zaražalo to, že keď to išlo, že a ten Radko, nie ťa zavolať, vieš, na to rande, že prečo? Ja neviem, ja som to nechápala inak vôbec, ale možno to bolo tým, že Radko mal rád, keď aj tá žena prejavila nejakú tú iniciatívu, on to aj spomínal, neviem, či to bolo aj na tých kamerách, ale ja si pamätám, že to povedal, tak možno... A počkaj, ty si mu doniesla nejaký darček, či nie? Ja som mu dala pusu. Ja som mu dala otlačok pier. Počkaj, ty si mu poboskala tú ruku, že? On sa mi pýtal, že na ruku, no tak vieš, ja som tak čakala, že na krk, alebo... A ja som čakala. Alebo aspoň na líčko, alebo niečo, ale... Akože, ale tak aj to už mal taký prvý, že si mu poboskala ruku, tak už mal ďalej. No ja som presne kvôli tomu toto spravila, že budem vlastne mať náskok, že vlastne ja už som mu dala tú pusu prvé, vieš. To bolo very smart. Ale on potom povedal, že si ma nájde, ale tak vykašľal sa na to. No, to bol taký prvý red flag. Ja som to pozerala, ale akože, a keď si tam teda išla, že ideš urobiť takýto tento nejaký prvý move, hej, alebo že si to vybrala ako teda darček pre neho tú pusu, ty sa aj inšpirovala nejakými, videla si inak našu sériu? To videla som, hej. Že inšpirovalo ťa to nejakým oným, či si to proste nejako vzniklo v hlave, že toto by mohlo byť, že...
že toto by mohlo zabrať na toho Radka? Vieš čo, pôvodne som mala niečo iné vymyslené, ale bolo to veľmi ťažké nejak zorganizovať a preniesť to tam na Sri Lanku, takže na poslednú chvíľu to bolo vymyslené, aby som nemusela nič extra kupovať a tak mi to tak napadlo, že vlastne spojím aj to, čo robím, lebo som teda make-up artistka, takže rada nosím rúže, tak som chcela ako keby mu dať taký odkaz, že 2 v 1, že aj nejaký kontakt fyzicky odo mňa, ale zároveň aj tú symboliku toho, že mám proste rada aj ten make-up, hej, že sa mu venujem. Ale akože a vizuálne je to tvoj typ, či je to úplne mimo typ? Z časti áno, ale skôr ten jeho vibe nie je úplne, že môj typ. Ako keby výzorovo, keby seba pozriem, tak aj áno, ale to vystupovanie, ja som zvyknutá trošku na iné typy mužov, ale inak akože v princípe... Na aké? Neviem, ja mám radšej takých rozhodných, takých ráznych mužov. Možno Radko taký je v skutočnosti, ale tam mi prišiel taký, že nevedel, taký... No on musel, podľa mňa, my tiež sme sa už o tomto, neviem, či už s Marcelou sme sa tu o tom bavili, že aj ona bola taká, že, alebo neviem už s kým to mi to hovoril, že presne, že bol taký, že no tak kde ma dáte, tak tam budem. No presne, taký som mala pocit, že to pre mňa možno nebolo až také príťažlivé, že skôr som ho brala ako tak kamarátsky. Možno to bolo v tomto. Ale neviem, možno v realite je iný, ale tam v rámci tej show, tak tým, že jasné, že musela on si držať nejaký taký ten svoj status a ten svoj imidž, tak možno, že ani nebol úplne sám sebou. Ťažko povedať. No to si tiež akože myslím, že môže byť, ale tak ty si sa nakoniec na to rande dostala v 7. epizóde to bolo? To bola už 8. 8, okej. Ja to trošku prirovnávam, lebo ja som vlastne tiež celodenné rande mala až v 7. epizóde dokonca, ale že predtým som mala nejaké skupinové a tiež takto, také menšie randička a tiež som si vtedy hovorila, že ak už ma ten Tomáš nezobere v tej 7. epizóde na to rande, tak ja už normálne už odchádzam, kašlem na to, že už tu nebudem, že už proste ty keď na to čakáš, že stále si v tom, že no tak takže aj máš od neho, však asi si cítila trošku, že sa mu páči, že sa na teba pozeral, alebo takto. Vieš, ja som mala strašné nervy už. Jednak, že nervy, a inak som sa tak dosť nudila, lebo mňa tam nebavilo s tým babami stále riešiť, ja sa tam ani nešla kvôli tomu. Oni tam stále niečo, nejaké drámy, hádali sa tam, také nezhody, ale ja som fakt, že chcela tam mať tú mužskú energiu. Mne to strašne chýbalo, ja som zvyknutá aj v bežnom živote, mám veľa aj mužov kamarátov, aj celkovo aj keď idem niekde, že pracovne, keď máme nejaké točenie, fotenie, tak sú tam muži proste. Ja si možno aj viac rozumiem s tými chlapmi. A za mňa tam bolo veľmi veľa žien na môj vkus, takže už som sa tešila na to rande spoločne. No. Mali ste tam Ondreja Zvukára? To ma teraz úplne áno, mali sme. No. A tiež z neho boli tak babi hotové ako u nás? Áno, no proste, toto inak ako Ondrej Zvukár, to tu riešim už tiež neviem. On by mal byť v 3. sérii, podľa mňa. Že podľa mňa toho Ondrika by tam mali nakastovať. Škoda, že je taký nízky, alebo on je nejaký, že 1,80 m. Ale napríklad, že aspoň z toho, nie castingu, bože, z tej produkcie si mala aspoň taký ten mužský, lebo napríklad mne to tiež chýbalo a ja som sa tam úplne kamošila, aj keď som nemohla moc, ale vieš, s tými kameramanmi, zvukármi. Toto, že oni sa s nami moc nemohli baviť, čiže to mi bolo tak ľúto. Ja som tam mala jedného takého známeho a nemohli sme sa vôbec baviť. Asi si na to dávali už väčší pozor, lebo už predsa len, že mali skúsenosť s nami, že sme to tam dosť tak... A podľa mňa by to bolo také príjemnejšie. No veď jasné, veď čak môžeš sa baviť s chlapom a nemusíš ho hneď tam akože zvádzať, alebo čo. No a teda výsledok, čakala si, že ty si asi vedela, ako to dopadne, už však babi, vy ste sa si bavili, museli ste byť tichučko, že nemohli ste hovoriť ľuďom, že teda ako to dopadne. A teda keď si sa dozvedela, že v tom semifinále bude Jennifer, Julie a Stanka, tak... Vedela si hneď, že Stanka to vyhrá, alebo mala si také, že si pochybovala trošku o tom, lebo vy ste vlastne boli tam, že skupinka, kostolná skupinka, alebo si bola prekvapená proste z tohto zloženia? Ja som podľa mňa od tej prvej epizódy, alebo od druhej vedela, že Stanka to vyhrá. Ja to proste vidíš na chlapovi. Bolo to tam, aj som mala pocit, že je to také obojstranné, že aj ona celkom na neho reaguje a fakt, že... To bolo vidieť. A keď som to pozerala potom už teda doma, tak napríklad tej 9. to bola epizóda, čo tam boli stanovať, myslím. Kde sa opil? Áno, to bola, tak tam som si bola istá, že to vyhrá Stanka, lebo on sa k nej choval inak proste, ako k tým ostatným babám, aj sa jej tak viac povedal a aj proste reálne ho zaujímalo, čo si ona o ňom myslí a chcel jej to vyvrátiť potom, keď si myslela niečo zlé, takže kvôli tomu som vedela, že to bude určite Stanka. No, ku mne sa dostal tento spoiler omylom, že kto to vyhrá, nech som to nechcela vedieť, ale tiež už keď som vedela, že to vyhrá Stanka, a všetkým som hovorila, že neviem alebo nepoviem, tak presne som si všímala tieto veci, že na ňom to bolo vidno. Možno diváci, ktorí nevedeli, ako to skončí, tak ešte tam veľkú rolu hrala aj tá Julie. Tá Jennifer inak akože
Ako zo začiatku mi bola extrémne nesympatická, tak potom už normálne ku koncu, však ja som komentovala tú tretiu, kde skončila tretia, čo to bolo semifinále. A normálne mi to prišlo tak ľúto. Ja som sa normálne rozplakala, keď som to pozerala, mi slzy išli, lebo ja som si inak myslela celý ten čas, že Jennifer to nemyslí vážne, lebo mne to prišlo také moc už od začiatku. No hlavne, keď si bola predtým ešte v inom bachelorovi. No, ja som tomu moc neverila, lebo mi to prišlo také too much. A možno, že na začiatku to aj akože, nie že hrala, ale že to preháňala trošku, ale potom podľa mňa sa namotala, lebo ja si myslím. Dala tam takú emóciu, že to by podľa mňa nezahrala. Na nej to ona sa už na neho dívala, jak na aniela, ja si hovorím, že bože, Radko, urob niečo, vieš. Ale zase ja som videla, že to bolo viac menej jednostranné z tej reči jeho tela. Bohužiaľ, ale ešte som chcela povedať, že keď som pozerala finále, tak ako divák, keď som videla rande s Juliou, tak tiež som si nebola úplne istá, keby teda neviem, tak boli tam také náznaky, lebo aj mali toho možno, by som povedala, že viac spoločného ako so Stankou, ale napriek tomu som videla, že tú náklonnosť má väčšiu k Stanke. Ale podľa mňa, keby niekto nevedel úplne, ako tam bolo nejakí diváci, tak mohli si myslieť, že to vyhrá Julia. Presne tak, ja si myslím, že strašne veľkú rolu je tam zahrala tá mamina. Že on predtým epizóde bolo vidno, ako sa aj na tú Julie pozera, že ja som presne mal podobný pocit, ako ty hovoríš, ale podľa mňa to bol taký klinec vtedy už a ešte aj to, že išla s ním možno do tej izby a že Stanka to spravila tak, že nešla a že on ju chcel objaviť, vieš, viac, proste taká tá chlapská. Ale jasné to. A to podľa mňa aj Stanke pomohlo dosť, že vlastne bola taká menej dostupná a proste chlap. No, tak to funguje, chce loviť, a chce to, čo nemá takto na podnose, Tak. Ale teda si spokojná s výhrou, ako to dopadlo? Ale hej, tak akurát ma mrzí teda, že to nedopadlo tým vzťahom, ale tak ťažko povedať, že či s inou by mu to vyšlo, asi nie, keďže si vybral podľa seba, podľa svojho srdca, takže asi vedel čo. A tak ty si ale v kontakte, viem, že si aj s babami v kontakte, ale si v kontakte aj s Julie, nie aj takto, že všeobecne, že nemáš s nikým nejaký... Videla som, že si hovorila, že si ťa Poky blokla. Áno. Ešte ťa stále má zablokovaný? Zablokovaný. Zablokovanú. Vieš čo, ale ja stále neviem prečo, ale tak uvidíme. Plánujeme ísť na chatu z Rúže, tak možno, že ak tam... No práve neviem, ale keď tak sa aj spýtam, že čo sa stalo, ja nechápem. Možno si to nejako... Neviem, teda... Lebo tam ani nič neodznelo také, vieš, že by sa mohla nahnevať alebo čo, takže ja vôbec neviem. Aj Doli stále, nie? Ťa má zablokovať. Doli nemá, nie, iba Poky. Aha, no. Ok, tak možno pôjde, neviem, u nás, ja som nešla na tú našu, keď bola, takže tam tiež tak ja som zaočleňovala, ale tak verím, že si to tam nejako vysvetlíte a bude dobre, lebo mne na začiatku prišlo inak úprimne, že nemáte tam také až tak dobré vzťahy, že strašné intrigy, tam boli úplne rozličné povahy, ale napríklad teraz už keď sa to skončilo, ja som sa napríklad stretla aj s inými babami, stretla som sa aj s Fergie, stretla som sa aj s Larou, vlastne s kým? S Nicole, a to je vlastne všetko, ale proste vieš, že bolo to z rozličných skupiniek a nakoniec aj teraz, keď to vidím, jak sa bavíte, že máte celkom v pohode, nie? Že nie sú tam nejaké veľké. No jasné, my sme minule boli aj s Fergie na evente, aj Laru som minule líčila, Juliu takisto, takže ja som taká, že je nekonfliktná a neviem, čo by musel teraz niekto urobiť, aby som teraz držala asi hnev na ňu, neviem ako dlho, takže úplne v pohode, ale tak bolo tam zopár nejakých komentárov na mňa od Doli možno, ale to ja vôbec neriešim, proste beriem, takže to bolo vtedy, bola to show, niektoré baby možno aj viac preháňali na tie kamery, takže ja som v pohode asi so všetkými. A nehovoril ti tam niekto z produkcie, keď ty si bola taká nestranná, že povedz niečo, že buď viac stranná, alebo tak, že... No tak pýtali sa ma niekedy otázky smerované tak, aby som povedala nejaké meno v negatívnom zmysle a párkrát som aj povedala, a neviem, či sa tam všetko dostalo a napríklad, hej, že sa ma pýtali, že kto je najhlúpejší, ja som povedala vtedy, že Fergie, ale to bolo iba kvôli tomu, že ja som nevedela, čo mám povedať a spomenula som si, že ona nejak dlho rozmýšľala pri nejakej hre, tak som povedala toto, hej, proste... Jasne, chápem. Neznamená, že si to myslím, hej, že by bola hlúpa. Tak ale niekedy musíš odpovedať. No vedia, no, ale pýtajú, no musíš. Ale zrovna Fergie je taká, že v pohode ani mi to nevytkla, takže verím, že je to OK. Všetko v poriadku. A teda, keď si pozerala napríklad tú našu, to by ma zaujímalo, tak to bolo také prvé, že si povedala, že by si išla do tej ďalšej, alebo či poznala si už zahraničného bachelora, ten celý koncept? Vieš čo, pozerala som tú vašu, takže tak som to až spoznala, predtým som nevidela žiadne zahraničné tie formáty, ale mňa vlastne oslovili a tým, že som už vedela, o čo ide, tak to bola asi jediná taká reality show, do ktorej by som išla, lebo mi to prišlo také akože
pekné, hej, sme tam v šatách, také ženské, je tam vlastne hra o lásku, tak som si povedala, že asi jedine toto, tak to bol pre mňa to bolo také znamenie asi, že OK, že tak teraz je ten čas, že keď ma niekto oslovil, že teda nebolo to úplne z mojej iniciatívy, ale som si povedala, že nejak som cítila, že mám ísť do toho. A ty by si sa mi hodila aj do Love Islandu inak. Hej. Úplne by si mi tam tak zapadla. Možno, ale to je na mňa už too much, moc také sexuálne, alebo moc chcem povedať. Hej, vieš čo, ale nevadili by mi tie plavky, to som v pohode s týmto, akože ja nie som nejaká puritánka, nič, ale skôr, že tí chlapí a že stále s niekým spíš v posteli, vždy s nejakým iným, tak mne je to dosť nekomfortné. Ja som mala problém spať aj v Rúži, že nás tam boli sme tam 4 baby v jednej malej izbe na posteliach a už to mi bolo nekomfortné, čiže všetci v jednej izbe a nejaký chlapí. Potrebuješ svoj priestor, svoj pokoj, také nejaké miesto. A tam sú tie kamery fakt všade a non-stop, vieš, tam proste, no to by som nešla na záchod mesiac. Ja by som presne, aby som držala ty kokos vôbec. Ja by som nešla vôbec. Aj v Rúži bol problém, akože celkom. Tak keď vás tam je veľa, tak vy ste ešte na tých poschodových posteliach. Áno, ja som bola úplne hore na poschodovej posteli. Ty vole, ale aspoň tak, že aspoň si mala, že svoju, vieš, že nie je nejakú takú. No kvôli tomu mne to aj vyhovovalo, hej. No. Idem sa ťa spýtať na jednu vec. Áno. Ktorú už možno myslím, počuj ma. Všade na mňa začalo vyskakovať. Kauza s Filipom Sulíkom. Normálne sme sa párkrát mečli na Tinderi, išli sme do sauny, to on vymyslel. Mal také špecifické názory niektoré. Povedal to tak, že ja som ju bal a okradol. On zrazu, ako som vypadla z Rúže, tak začne hovoriť toto a že si povedal, že on na tom zarobí, tak je mu jedno. Že ja som ako nejaká štetka podľa neho, že ty budeš mať skôr AIDS ako dceru, že kto by ti v tomto bode chcel urobiť decko, že vyzerám jak Lilliput. Máš teraz nejakého priateľa? Vždy stretávam chlapov po rozchode, sa chcú iba zabávať, ja by som chcela niekoho, s kým sa už usadím. Hlavne musí mať z chlapa rešpekt. No vieš, a keď vidím hento, tamto, zrazu to je preč a už potom nie je cesty späť. Potrebujem mať pocit, že on je múdry, že on vie proste čo chce, že je obdivuhodný. Aj keď som dávala na teba otázky, tak sa ma strašne veľa ľudí takto pýtalo, že hlavne ohľadom, že mužov, že proste tým, že si tak aj prezentovala, že teda si single, máš takýto ten live, že akože vieš randiť, vieš, že takto. No a písali ti nejakí takíto, že známejší muži, že ťa volali nejakí futbalisti alebo hokejisti, akože nemusíš úplne menovať, ak nechceš, ale len tak, že či ťa niekto takto, že po tej Rúži kontaktoval. Vieš čo, mňa už pred Rúžou by som povedala, akože ja som veľakrát že randila, alebo bola vonku s niekým takým aj známejším, tým, že robím už dlhšie aj také, že natáčania a trošku akože okolo toho showbiznisu, tak áno. A takisto asi aj porúži nejaký. Teraz asi neviem konkrétne si ani spomenúť, ale nejaké akože skúsenosti takéto tam sú. Ale inak je to podľa mňa úplne to isté ako každý iný chlap. A počúvaj, lebo mne sa napríklad stalo, že na mňa takto aj známy ženatý, jasné. Nejaký takto, aj to sa ti stalo? No podľa mňa viac prípadov je, že ženatých ako tých single, bohužiaľ. Bože, takže toto taká klasika. No ale ja sa čudujem, že oni sa neboja, vieš, že... Že sa to niekde dostane? Áno, vieš, ja môžem si spraviť screenshot, keby som tak, ako nie som taká, ja sa do toho nestaram. A hlavne teda ja nechcem žiadnych ženatých ani zadaných, ale tak stalo sa mi, jasné. Ja by som sa bála na ich mieste. Že? Lebo čo ak to niekto, vieš, presne zneužije, si to pošle a zrazu koniec. A sú takí, o ktorých viem, že píšu fakt, že veľa babám, že vieme to babi medzi sebou a to sa na tom smejeme. To si potom povieme, keď to dozria, to si musíme, lebo tiež akože verejne by som nechcela dávať, ale ma zaujímalo. A ty si sa inak, aj táto otázka prišla na TikToku, vyjadrovala, som ti inak vtedy komentovala to video, že akože, že verejne sa netajíš tým, že proste si za to, aby sa ten muž vedel o teba postarať. Takže ako si to myslel, lebo podľa mňa veľa ľudí to teraz zobralo tak, že ja nebudem nič robiť a chcem, aby ten muž za mňa všetko platil, ale ty si to podľa mňa myslela tak, že proste, aby si tam mala to zabezpečenie. Áno, jasné. No tak ako som už povedala, že musí mať pri tom mužovi taký rešpekt prirodzený z neho a keby napríklad, že ja som teraz zarábala viac a ja by som to všetko ťahala, tak ja by som tam ten rešpekt nemala. Čiže aj keď, lebo chcela by som mať rodinu s nejakým mojim budúcim mužom, tak keď budeme mať aj deti napríklad, tak jasné, že ja musím byť na tej materskej, aj by som chcela byť, hej, že chcela by som sa venovať tým deťom, podľa mňa je to lepšie, keď nie je všetko na tej žene, že musí aj pracovať, aj kojiť a neviem čo všetko. Takže by som tak očakávala, že ten chlap to vtedy potiahne a nechcela by som znižiť ten štandard toho života, že čo mám aj single, tak aj s tým mužom. Že keď tak by som ho chcela navýšiť, ale nie ísť nižšie, takže... No lebo na Slovensku už mi príde, že keď niečo takéto niekde povieš, tak to už nie... Ale to je kurva.
Ale podľa mňa to chce každá žena, len si to veľa z nich neprizná, ani sami pred sebou možno, lebo majú nejak zafixované v hlavách, neviem, či z rodiny, alebo zo spoločnosti, že to je akože zlatokopka, ale pritom každý má rád peniaze, každý by bol rád, keby sa mal lepšie, tak ja neviem, čo je ja to poviem proste na rovinu a myslím si, že aj v Rúži, keď som sa tam jediná postavila v tej prvej epizóde, tak myslím si, že viac bab by sa tam postavilo, ale sa hambili, alebo by si mysleli, že to vyznie zle. Presne, že to aj napríklad na mňa to pôsobilo, som si hovorila, že to určite by sa vás viac postavilo, lebo ja som sa čudovala, som bola prekvapená úplne. A ty si sama? Nestal ešte niekto? Nie. Fakt? Kokos. Lebo zastávam tento názor. Samozrejme, viem, aké to je živiť akože chlapa. No nie úplne živiť, ale keď ty máš viac a on má menej. A je to také, že proste ten chlap, musíš tam mať to, a to robí toho chlapa. Ale veď ani tomu chlapovi sa to nepáči, podľa mňa, keď to je takto. Určite nie, teda. Ale zase potom si vedia na to zvyknúť. Vieš, už potom najprv sa tvária, že sa im to nepáči, ale keď už potom si na to zvyknú, tak už sú komfortní. Hej, no ja si to neviem predstaviť, aj u nás, keď som bola malá, ja som to tam hovorila na tých storkách, že to bolo takto, že vždycky otec ako keby platil tie veľké položky, hej, že staral sa o to, aby hypotéka bola a tak. A mama mala svoje peniaze, hej, robila vždycky, ja takisto pracujem, však keby som bola lenivá zlatokopka, tak už dávno som si mohla nájsť niekoho bohatého a boli také ponuky, že nehovorím, že nie. A mohla som, ale proste som single, tak asi keby som zlatokopka, tak nie som single, zase také ťažké by to nebolo. To je dobrý point. No. To by všetci mali pochopiť toto. No. Akože také ťažké by som to nemala, proste každá mladá baba, čo vyzerá nejak dobre, hej, tak podľa mňa si vie nájsť niekoho aj takto. Určite áno. No, teda myslím. Keď chce. Ja napríklad neviem urobiť to, že si vypýtať nejaký darček. Ja som to nikdy nevedela. Že čo ja viem, že aj vieš, že radíš s niekým napríklad, kto aj vie, že má viac peňazí. A toto sme riešili s kamoškami, že ja čo viem, niečo by sa mi aj páčilo, že aj on by na to mal normálne peniaze mi to kúpiť, ale ja to nikdy neviem vypýtať, že jak sa to robí. Vieš, čo si myslím, že podľa mňa ten chlap by to mal akože sám od seba tipo. Lebo niektoré baby to vedia vypýtať, že akože viem, toto sa mi páči. Podľa mňa to povedz tak, že vieš, že toto sa mi páči, to by sa mi tak páčilo, joj. A teraz v komentároch, no tak to už si tam chystáte nejaké. Alebo napríklad vieš, že a čo? že to by sa mi tak páčilo, že tak ja si na to budem šetriť. A on by mal sám od seba povedať, že nie, vieš čo, alebo si to zapamätá a kúpi ti to na nejaký sviatok, vieš. Ale zase neviem, podľa mňa ten chlap by mal ako keby dať najavo tej žene, že je to v pohode, že alebo sa jej spýtať, čo by si chcela, alebo len tak proste ťa prekvapiť. Akože keď má peniaze, tak by to mohol robiť. Ja nehovorím teraz, že keď niekto fakt, že je natesno, tak asi nie, no, tak ale... jasné. A to ja nemyslím teraz nejaké 2000 eurové kabelky, ja som myslela nejakú mikinu alebo niečo, ani to som nikdy nevedela, vieš, ale tak uvidím, možno vyskúšam tú taktiku, lebo neviem, čo sa ti stalo. Mne vždycky ešte aj ten typek, že som mu 40 krát povedala, že toto sa mi páči, tak mi na Vianoce napríklad, že keď sme si dávali nejaké drobnosti, darčeky, tak mi kúpil úplne niečo od veci. Vieš čo, ja mám najlepší darček pre mňa, že peniaze, no je hotovosť. Proste kúpi si čo chceš. Ja normálne aj takto kamoškám niekedy tak iba na národky, vieš, hotovosť, že kúp si. To je najlepšie, lebo to vieš, že sa trafíš. Aj keď je to také asi blbé podľa niekoho, ale a čo? Čo tam peniaze. No a keby si máš vybrať, že, to som sa vidieť, že máš Radko, Krištof, Tomáš, Marry, fuck, kill. Ako by si to zoradila? No tak fakt by som dala Tomáš. Je to tvoj typ? Máš takýto, že tmavší? Hej. No. Tak Marry Radko a kill Krištof, lebo bol drzý k nám na tých hrách, takže. Bol aj k vám? K nám bol trošku, sa priznať. Takto. A teda, ak nie si v kontakte, či ste inak v kontakte s niekým takto, že si s Krištofom v kontakte, alebo s Radkom, že píšete si? Nie sme. Lebo niektoré baby hovorili, že normálne, že sú, že si občas napíšu a tak, čiže ty si ukončila sa Rúža a... Viem, že napríklad Lara mi spomínala, že oni sú takí kamaráti s Radkom, ale vieš čo, ja som ani Radkovi nepísala, lebo mi to bolo také blbé, že tým, jak to medzi nami skončilo, tak ja neviem, že ako to on zobral, tak asi myslím, že ale asi by to bolo také čudné, kebyže ja mu teraz píšem a... Že celé ako sa má a on tiež, takže to aj chápem, že sa nejak extra nebavíme, ale úplne som s ním v pohode, že kebyže... sa stretneme, tak s tým pokecám a tak akože z mojej strany je to fajn. Ešte som sa teda chcela presunúť ešte na teba ako osobu trošku. Ja som pozerala ten jeden podcast s Myšom. Počkaj, a ty si tam hovorila, že ty si mala frajera v 13 rokoch 3 roky. Áno. A to bol akože taký, že ty si bola teda, ty si žila v Bratislave, potom si bola v tom Šamoríne a potom si sa znovu vrátila. Áno. No a tam teda, keď si žila, tak si tam mala tohto frajera a to bol akože už taký, že tvoj, že si to brala ako prvý vzťah. No to bol taký, lebo on bol starší, on mal 16. Pozor. Akože áno, v tom veku je to veľa. Ja viem. No vieš, čo to bolo, ale cirkus, to
akože to bol taký dosť dospelácky vzťah na to, že sme boli takí mladí. Lebo 13 si zober, že vieš, že to no, že... a boli sme aj dosť dlho spolu na ten vek. A ja som to brala tak, že my spolu akože už zostaneme a sme mali naplánované už, že keď zmaturujem, pôjdeme spolu do Talianska žiť a takéto, ja som to brala akože vážne. No len on, Beťar, robil také nejaké nelegálne veci a dopadlo to. Taký sú najlepší. Tak to ma, vieš, lákalo, došiel. Ja som mala 13 a proste nikdy som nemala nejakého frajera, že by ma niekde zobral, ja neviem, si do baru alebo tak. A on bol taký, že poď ideme a tam drinky, vieš. A on mal akože nejaké ako peniaze, hej, čo zarábal z tých svojich aktivít. A tak bol pre mňa zaujímavý, no. Akože nebola to asi najlepšia voľba, ale tak som sa zalúbila a potom to a ty si v 13 už chodila do baru? No tak mali sme takú partiu, vieš, oni boli starší, už mali niektoré 17 a chodievali sme a ja som v 13, 14 akože pila viac než teraz vôbec nepijem. Počkaj, ty si podľa mňa mala že podobnú pubertu ako aj ty, keď si to tam hovorila, akože teraz vieš, akože tak dámička, ale keď som to počula v tom podcaste, si hovorím, že ona musela byť tiež jedna beťarka. No, ja už toto mám za sebou, mne už sa teraz nechce vôbec chodiť na diskotéky a takéto, ja som toto všetko zažila a bolo to fakt, že crazy, ale už no, veľa drámy v mladom veku, no, ma to poznačilo teraz. 13, no. Akože ja som sa tiež prikalopila v 13, takže nemáme si čo vyčítať, ale ak to pozeráte, to nejak po 13 nepite, hej. Neodporúčam, nemalo to dobré následky, hej. Neodporúčame, že tu navádzame deti k alkoholu, to vôbec. No a potom teda ty si mala tohto frajera a potom si ešte mala nejaký... Áno, ešte som mala od 17 do 20, zase 3 roky a on bol zase starší, ale o 14 rokov. Takže ja som v 17 máme predstavila 31-ročného. Ako ešte raz, koľko si mala? 17, on mal 31. Ja som mala tiež 17, 31 ročného frajera. No tak vidíš, no. A to bolo také, že som sa o ňo starala, alebo zlatý, že to nebol taký nejaký, že si niekto by si povedal, že strašný podnikateľ. Ale akože ani toto nebolo, hej. Ako pre mňa to vtedy bolo wow, lebo ja som bola zvyknutá predtým na takých mladších, no nie mladších odo mňa, ale však okolo 20 a on mal 31 a tak očaril ma nejakými tými rečami, hej, už bol dospelý, už hej, pracoval a tak a my sme vtedy, on ma očaril, lebo on bol kamoš s chalanmi z H1.6 a my sme chodili na koncerty, vieš, 17-ročná backstage, no tak to som sa hneď, akože vieš, hneď som si na to zvykla, tak to bolo také zaujímavé pre mňa, no. Tieto inak, tento live backstageový, však ty si to inak, ono ťa to pohltí, keď sa dostaneš do takejto nejakej partie, nie, alebo niekde, že zrazu si tam a tak to bolo pre mňa úplne, že wow, vieš, že som bola úplne, že mladá a všetci tam boli samozrejme staršie, to bola najmladšia, ale tak cítila som sa špeciálne, vieš, že... Takže zažila si aj toto, že ty si aj točila nejaké klipy, aké si niečo si hovorila? Že kde som bola v klipoch? Ja som akože okrem toho, že teda líčim, tak som aj účinkovala v nejakých klipoch. Ja som niečo pozerala, úplne, ale Rony niečo, nie? Aj vieš čo, áno, u Rony som bola, čo mala pesničku, kde hral aj Lou, vlastne so mnou, mne frajera. Áno, vlastne. Ale úplne ešte také tie prvé klipy, čo som tam bola, tak bol napríklad Mike Spirit a Tommy Popovič, taký letný song. Bože, ešte asi 4 roky dozadu to bolo. Ja ti to potom ukážem. Okay. A potom Shorty a Addis napríklad. U Maťa Zrebného som bola v nejakých videách. A čo ešte? To aj teraz niečo vyšlo, nie? Aj teraz sme mali ešte spolu také videjko krátke ešte z minulého roka. Takže tak, no. Takže mám nejaké skúsenosti s týmto. Okay. A teraz už teda hovoríš, že menej dávaš tej party, hej, že už si skôr taká... Vieš čo, vôbec akože tou pubertou to tak skončilo. Ja mám rada sa zabávať, ale takže diskotéky, už tam plno ľudí, smrad, to už není pre mňa, no. Vy ste boli niekde s babami, ja som to mala vtedy za vami prísť, ale som sa trošku pripila, kde si inde v inom bare a už som tam nedorazila, už ale strašne som tam chcela prísť a potom mi ešte došiel tento typek, s ktorým sa teraz stretávam, to som tak povedala hrozne. Vieš čo, chápem ťa, úplne chápem. Ale chcela som vás pozrieť, ale nedostala som sa, niekedy proste to nevíde, takže to ste mali, takže tak ste sa nejako dohodli, že budete sa zabaviť aj vlastne. Áno, šli sme do klubu, to bolo také výnimočné pre mňa, že už teraz pol roka zase nepôjdem nikam, ale náhodou super, že takto raz za čas, hej, a hlavne tá spoločnosť, hej, že sme boli proste konečne spolu po dlhšom čase takto všetky, takže to bolo fajn. A chystáš sa niekde na festivaly? Vieš čo, neviem, akože chodím každý rok na Hip Hop žije, ale ešte som neriešila lístky ani nič, takže uvidíme, že čo. No ak pôjdeš, tak sa hádam vidíme. Aha, tak určite, no. Dobre, tak uvidíme, ešte to poriešim, neviem, či ešte sú, som videla, že sú vypredané, ale nejak by som... Skúsime napísať nejako, akože, ale pekne sa im to vypredalo, že som nečakala. Hej. Takže Hip Hop žije, ale nemáš nejaké, že grape, pohoda. Vieš čo, moc nie som až tak festivalová, že by som napríklad niekde stanovala, to úplne nie, no, však ste videli, no proste vrtuľník a všetko, takže taký nekomfort to ja moc akože nevyhľadávam, ale
Ja skôr mám rada také, hej, že napríklad chodíme niekedy na Vehicle Lake, tam keď je nejaká party v lete, ale tiež nie nejaké prespávačky. No. Takže tak. Ale uvidíme, tak, no. Dobre, tak hádam sa vidíme na nejakej akcii. Určite, hej. Hádam ma niekedy aj namaluješ. No určite, to musíme dohodnúť. Ja sa bojím, lebo ja sa stále malujem rovnako, že ja si dávam len špirálu, mám taký ten svoj základný look, ktorý si robím a vždy sa bojím, keď ma ide niekto líčiť. Chápem, to mám aj ja, no. Vieš, že aj v tej rúži, ja si videla, že si hovorila, že si sa potom sama líčila. No. A ja som sa sama už líčila, lebo ma namalovali tak, že som mala oči, ja ich mám dosť blízko pri sebe, ešte som ich mala viac pri sebe, som prišla, že normálne škúlim a vôbec sa mi to neľúbilo, tak som sa potom bála, ale videla som aj, ako si Nikol naličila napríklad, tak to sa mi to páčilo, tak určite dohodneme niečo. Dobre, tak ďakujem, že si mi takto prišla, že sme si tu takto pokecali. Ja ďakujem. A teda ja už som ešte rozprávala, inak ja som sa ani nepozrela do môjho scenára. Ja som tu mala normálne pripravený scenár a ja som išla tak, že mi to prišlo hrozne prirodzené, takže nechcem, aby to zase malo 50 minút, takže ďakujem ti a hádam ešte dáme nejaký takýto Jasné, bolo to super, ďakujem. Ďakujem, tak čaute. Čaute.